Na prvý pohľad sa môže zdať, že iPhone s lidarom dokáže naskenovať miestnosť presne a spoľahlivo. Keď sme však jeho výstup porovnali s profesionálnym 3D SLAM skenerom FJD Trion P1, rozdiel bol okamžite viditeľný. iPhone potreboval na sken približne 300 sekúnd, zatiaľ čo Trion P1 zvládol tú istú približne 80 metrovú miestnosť len za 30 sekúnd. To je 10 krát rýchlejšie. Najväčší rozdiel je však v presnosti. iPhone sa v niektorých miestach pomýlil aj o viac ako 10 cm, čo je pri 8-metrovej stene takmer 2% chyba. Výsledkom sú zvlnené steny, neostré rohy a zdeformované geometria. FJD Trion P1 sa držal pod 1 cm, čo je pri tej istej vzdialenosti približne 0,1%. Rozdiel je obrovský. Trion je v praxi mnohonásobne presnejší než iPhone. Ak ste projektant, architekt alebo pracujete v stavebníctve, viete, že spoľahlivé dáta sú základom dobrých rozhodnutí. Pri nepresnom 3D modeli nevzniká len estetický problém, ale riziko chýb v celom projekte. iPhone môže poslúžiť na rýchly náhľad, ale ak potrebujete skutočne presné, stabilné a profesionálne 3D dáta, SLAM skenery FJD sú úplne iná liga v rýchlosti, kvalite aj presnosti.